Téma dnešného ženského magazínu, dámskeho magazínu ďalej. Ako vidíte, ja už tu veselo jazdím. Napodobňujem v tejto chvíli môjho dvojročného syna, s ktorým veľmi ťažko praktizujeme odvykanie si od plienok. Kedysi sa ma jeden marketingový mák spýtal, komu by som dala Nobelovú cenu, Karin, za najlepší výmysel na svete. A ja som spontánne povedala, že jednoznačne za plienky, lebo plienky nám, mamám aj tatínkom pomáhajú v tom, aby sme ľahšie prežili každodenný život našich detí. Ale potom prídu tie krušné časy, kedy sa snažíme naše deti odvykať. No sú medzi nami takí ľudia, ktorí vraj tento problém nemajú, lebo dokážu svoje deti vychovávať bez plienok. Tak sa spoločne pozrieme na to, ako to funguje. Pani Barbora je mamičkou 6-mesačného Gregora a o bezplienkovej metóde sa dozvedela z internetu. Mala pocit, že pre jej dieťa bude to najlepšie, keďže táto metóda je už roky považovaná za prirodzenú hygienu dojčiat v krajinách tretieho sveta. Dá sa to naučiť veľmi jednoducho, pretože hlavne keď to dieťa máte na sebe alebo držíte ho na rukách, ono keď sa zobudí, začne sa tak vrtieť a vtedy ho podrží nad nejakou nádobou, nad umývadlom a vtedy sa vlastne vyciká alebo vykaká. A takisto ide o to časovať to vlastne, že po zobudení, po dojčení, podržať ho nad tou nádobou alebo nad nočníčkom alebo nad umývadlom. Rozpoznať signály svojho dieťaťa sa mamičky vraj naučia intuitívne. Netreba však zabúdať na to, že signály sa u detí postupne menia. Keď už mu rastú zuby a už sa tak aj hrá sám na podložke a tak tie signály sú horšie postrehnutelné, respektíve on začne mrčať a to už ho zbadám, že je pocikaný. Ale hovorím, keď je takto na mne, tak mi začne vyskakovať z tej manuky. Dôležité je, že skúsiť to s tým dieťaťom a ono potom to podrží. Ono potom aj signalizuje tej matke viacej a častejšie. No a ďalšia vec je, keď vám nápadne, že už asi hodinu necikal, tak ho dám na ten nočník. Praktizovanie tejto metódy vyvolalo niekoľko protinázorov o jej škodlivosti, či dokonca to, že vyvoláva psychické poruchy v neskoršom veku. Pani Barbora je lekárka a tvrdí, že tieto názory sa nezakladajú na pravde. Ja v tom nevidím žiadne psychické poruchy ani neurózy, pretože to nie je drezúra na nočník, že budeš tu sedieť, dokedy sa nevycikáš. Tam ide o to, že ja umožňujem tomu dieťaťu, aby vykonalo svoju potrebu proste mimo plienky, mimo svojho ošatenia a keď ono nechce, tak sa nevycíka, tak mi dá najavo, proste začne mi stávať z toho nočníka, krútiť sa, že nechce. Ono to nie je pre každého, ako chce to takú intuíciu, angažovanosť a tak, ale nejaké väčšie nevýhody nevidím. Výhody sú napríklad aj to, že náš malý nemal žiadne koliky, čo sa hovoria dojčenské koliky, nemal záparený zádoček vôbec nikdy, je spokojnejší. Bezplienková metóda je považovaná najmä za ekologickú. Jej priaznivé účinky na dieťa podľa pani Barbory vysoko prevyšujú prípadnú časovú náročnosť spojenú s praktizovaním tejto metódy. Tak zdalo sa to možno až trošku neuveriteľné, ale určite to funguje. No tak to bol taký návod, ako sa s plienkami ani nestretnúť, tým pádom sa ich nebudete ani zbavovať, no ale vo väčšine prípadov to tak nefunguje. Karinka, ja už sa v duchu pýtam, ako to robia s autosedačkami? Ako to robia, keď sú niekde ďaleko, keď sú na cestách, keď ich niekto iný stráži? Vidíš, to sme sa nedozvedeli, ale väčšina, predpokladám, z nás siaha po tých plienkach, sú našimi spoločníkmi, veľkými pomocníkmi, ale